Čaute všetci, dneska ideme Minecraft, ale super seed. Ten sme dlho nemali, no. Takže pomenom na to spomniť sa to takto v smrekovom biome, hneď vedľa dedinky. No, ale hneď vedľa tej dedinky je aj pillager outpost, takže dobre na raid. Máte tam sherry biome, aj lava pool, takže rýchlo to dohráte, no. Ale poďme na to dôležité, čiže presne v tejto caveke, no, pod touto cavekou sa nachádza Ancient City. No, ale ja vám poradím, že vykopte sa táto, pojďte tomuto stromu, kde sú také dve huby a dajme tomu, že sa budete kopať táto, hej. Budete sa kopať táto, budete sa kopať a sa dostanete presne do Ancient City. A podľa mňa tu nájdete aj dobrý loot. A hlavne v tajnej miestnosti, ktorá je hneď pod vami. No, než som sa do nej dostal. Takže fakt zaujímavá miestnosť toto. Vždycky ma zaujímala, že robí. Nikdy som jej nepochopil. Ale proste Ancient City na začiatku je to dosť zásne, akože to Ancient City. Tak budem rád, ak dáte like a odber. Veľmi mi to pomôže. Nemusíte, ak dáte, veľmi si toho vážim. No a to je všetko. Takže čaute a vidíme sa na